Dobrý deň, dámy a páni. Vítam vás na tlačovej konferencii poslaneckého klubu strany Smer Slovenská sociálna demokracia na tému mimoriadnej schôdze Národnej rady. Dovolte mi teraz odovzdať slovo predsedovi strany Robertovi Ficovi. Nech sa páči. Ďakujem pekne, dámy a páni. Keďže je zrejme, ako dopadne aj ďalšie hlasovanie Národnej rady, tak sa môžem vyjadriť k obidvom návrhom na zvolanie mimoriadnych schôdzí. A to je napriek tomu, že posledný pokus otvoriť obidve schôdze bude zajtra ráno o 9. hodine. Začnem prvým návrhom, ktorý sa týka miest obcí a vyšších územných celkov. S plnou vážnosťou chcem počiarknúť, že Smer Slovenská sociálna demokracia považuje miestne regionálne samosprávy za mimoriadne dôležitých sociálnych partnerov. A počas nášho vládneho pôsobenia sme sa takto k samosprávam aj správali a stávali. Bol to vyvážený, rovnocenný vzťah. Bolo veľmi dôležité, že počas vlády Smeru Slovenská sociálna demokracia sa napravili deformácie, ktoré zaviedol minister financií Mikloš, keď narušil model vzorec delenia príjmov za dane z príjmu fyzických osôb 70-30, ktorý dlhodobo platil a ktorý opäť začal platiť po nástupe Smeru Slovenská sociálna demokracia a do vlády. Dámy a páni, musíme skonštatovať, že všetko, čo ako tak fungovalo, bolo za 3 roky rozbité. My sme dnes svedkami toho, že mesta, obci a samosprávne kraje sa správajú a musia sa správať deficitne. Ak sa pozrieme na rok 2021, tak deficit bol niekde na úrovni viac ako 100 miliónov eur. V roku 2022 tento deficit už bol vyšší ako 200, skoro 240 miliónov eur. Je to 100% nárast deficitu. Toto všetko je spôsobené tým, že je prudký nárast cien, zdražovanie, ktorému sa vláda ani Hegerová, ani Matovičová, ani Odorová vôbec nevenovali. Vidíme tu samozrejme aj ďalšie dopady, napríklad zákonov, ktoré boli schvaľované v Národnej rade Slovenskej republiky a ktoré okrajovali z príjmov miest, obcí a samosprávnych krajov, pretože, ako som uviedol, je to predovšetkým daň z príjmu fyzických osôb, ktorá zabezpečuje financovanie tohto významného sociálneho partnera. Vážené dámy a páni, za týchto okolností si myslím, keďže mesta, obce a samosprávne kraje sa vždy správali zodpovedne. A ja si pamätám na situáciu, keď bola finančná kríza a sme všetci čakali, ako bude hospodárenie samospráv a samosprávy, ktorí výrazne svojim zodpovedným hospodárením pomohli celkovo verejným financiám Slovenskej republike, tak my máme teraz povinnosť urobiť to isté vo vzťahu k ním, ak sú v situácii, ktorú nespôsobili sami. My berieme na vedomie, dámy a páni, že v štátnom rozpočte na rok 2023 je rezerva, ktorá obsahuje okrem iného aj položku 860 miliónov eur. Ide o kompenzácie súvisiace s vysokými cenami energií. A z týchto 800 miliónov eur bolo 200 miliónov jasne prisľúbených mestám, obciám a samosprávnym krajom. Boli sme veľmi smutní, keď sme sledovali, ako sa museli dobíjať starostovia, primátori a vyššie územné celky na stretnutia. Najskôr Odor ani neprijal predstaviteľov samospráv, niekoľko hodín pred stretnutím zrušil toto dôležité rokovanie. Hoci samotné samosprávy už nežiadajú o 200 miliónov prisľúbených, ale žiadajú o 108 miliónov ako nejakú mieru kompenzácie vysokých cien energií. Až musela zasiahnuť prezidentka, aby požiadala úradníka Odora, aby bol taký láskavý a prijal priamo volených primátorov, starostov a županov, čo sa nakoniec pod tlakom aj tejto schôdze, aj pod tlakom mediálnych výstupov stalo. Ja som prekvapený, s akou ľahkosťou mesta, obce a vyššie územné celky prijali toho holuba na strech, keď povedal pán Odor, že niečo po 15. auguste snáď bude. Akože niečo snáď bude? Veď to nespôsobili mesta, obce a samosprávne kraje, že vláda sa vôbec nestarala o zdražovanie a že nechala infláciu vyrásť do kozmickej výšky. Akože niečo bude? Veď v rozpočte na rok 2023 je schválených 860 miliónov eur a z toho 200 miliónov je pre mesta, obce a samosprávne kraje. Čo sa vyhovára pán Odor na zákony, ktoré boli prijaté v Národnej rade Slovenskej republiky? Národná rada je najvyšší orgán tohto štátu a to nie je problém dnes opozície, to je problém rozpadnutej vládnej koalície, že nevedela kontrolovať prijímanie rôznych zákonov s rôznymi dopadmi na štátny rozpočet. My preto tvrdíme a budeme trvať na tom,
že mesta, obce, samosprávne kraje, aby prežili, musia dostať minimálne túto injekciu vo výške 108 miliónov eur na vyššie ceny energií. Prosím, uvedome si, že sa úplne rúca celý systém. Prvýkrát idú do deficitov. 240 miliónov deficit v roku 2022. V roku 2023 bude deficit tiež vyšší ako 200 miliónov eur. Už sa prijímajú nesystémové rozhodnutia. Prvýkrát ide injekcia z dane z príjmu právnických osôb do financovania samospráv a samosprávnych krajov. To isté v roku 2024. Jednoducho všetko, čo fungovalo, rozbili. Ešte aj to, čo fungovalo, Matovičová, Hegerová, Odorová vláda totálne rozbili. Za týchto okolností sme prijali výzvu miest, obcí a samosprávnych krajov a podali sme návrh na zvolanie mimoriadnej schôdze. Vyvolalo to veľké pobúrenie, čo si to vlastne ten opozičný smer dovolil, že zvolal mimoriadnu schôdzu spoločne s poslancami od pána Tarabu. Bola to požiadavka, bola to prosba samospráv, ktorá bola vznesená na stretnutiach s politickými stranami. Veď ZMOS sa stretol so všetkými politickými stranami a všetkým politickým stranám povedali to isté. Zvolajte schôdzu Národnej rady a pomôžte nám, aby sme tých 108 miliónov eur dostali. My sme schôdzu zvolali a všetci reptajú, že Smer zvolal schôdzu a ostatní sa na to pozerajú. A dnes samozrejme, čo urobili, nehlasovali, hoci Národná rada bola nepochybne uznášania schopná v pléne 100 poslancov. Takže nech mi prosím vás toto niekto vysvetlí, čo sa tu za hry teraz hrajú. Všetci boli na rokovaniach so ZMOSom. Všetci slúbili, že 108 miliónov im dajú, že bude zvolaná mimoriadna schôdza. Mimoriadna schôdza je zvolaná a keď treba hlasovať, tak sa prítomní poslanci Národnej rady za predovšetkým strany bývalej vládnej koalície ani len neprezentujú. Ja som hrdý na Smer Slovenskú sociálnu demokraciu. Máme tu z 27 poslancov 24 poslancov. Smer je plne bojaschopný a pripravený rokovať o veciach, ktoré sú pre Slovensko dôležité. Návrh bol kvalifikovane predložený a prijatie uznesenia Národnej rady malo vytvoriť primeraný tlak na Ódora a jeho úradnícku vládu, aby pristúpili k vyplateniu 108 miliónov eur. Čo si myslíte, že tí starostovia a primátori to zoberú do vrecka a s tým ujdu niekam, pôjdu na dovolenky? Veď to sú peniaze pre ľudí. Takto nutí Ódorová, Matovičová a Hegerová vláda, aby mesta a obce vyššie územné celky predovšetkým rušili dotácie, aby zvyšovali miestne poplatky, aby zvyšovali miestne dane. Tým sa vlastne zhoršuje životná úroveň ľudí na Slovensku. Tých 108 miliónov to nie je do pokladničky starostu, primátora a župana. To je pre ľudí, aby tie mesta dokázali ďalej svietiť, upratovať, poskytovať základné sociálne služby, aby mohli byť pootvárané tie inštitúcie, ktoré mesta, obce, vyššie územné celky poskytujú ľuďom. Viete, my musíme rešpektovať, že župani, primátori a starostovia sú slušní ľudia. Keby to boli možno francúzskí starostovia, primátori a župani, tak povedia Odorovi o Dutému, viete čo, pán premiér, my vám 1. septembra neotvoríme školy, ak sa takto vy k nám správate. Čo to je za nezmysel, že 15. dojedete? A čo on je pán Boh? Čo on sedí a má rozhoduje o tom, že či áno alebo nie, vedie to rozpočet. A on ten rozpočet musí v každom prípade rešpektovať. Viete, až 14. keď treba kúpiť, prepáčte za výraz, zasraté americké vrtuľníky, Vipery, ktoré nikto nepotrebuje. Na to sú peniaze. 3 roky budeme skladať 350 miliónov eur. Keď treba nájsť na DPH-čku, pokiaľ ide od štvorkolky, ktoré si vieme sami urobiť, to je nejakých 40 miliónov eur. Samozrejme, okamžite sa tie peniaze nájdu. Ale keď sa má nájsť 108 miliónov eur pre občanov Slovenskej republiky, pre ľudí, ktorí žijú v mestách, obciach a v samosprávnych krajoch, tak zrazu je to problém. My tu zajtra budeme, tak ako sme tu boli dnes, budeme hlasovať, budeme disciplinovaní, ale vidíte, že sa tu hrajú nejaké čudné politické hry na úkor miest, obcí a samosprávnych krajov. A privítal by som, hovorím to otvorenia, vyzývam pána primátora z partizánskeho predsedu z MOSu, pána Božika, nech konečne otvorene prehovorí slovenskej verejnosti, pretože to, čo zatiaľ z MOS z hľadiska rokovaní ukazuje taká nejaká príliš veľká ústretovosť, konštruktívnosť, ale viete, ak je to dnes, konštruktívnosť a ústretovosť je na Slovensku považovaná za slabosť. Druhá schôdza, dámy a páni, náš názor poznáte. Pán Hamran, to je čistý človek Matoviča. Čistý. Prečo nepíšete o tom, dámy a páni, ako Hamran vznikol? Hamran vznikol tak, že keď kandidoval na post prezidenta policajného prezídia, neprešiel výberovým konaním, lebo bol zákon, ktorý stanovoval, že musí prejsť výborovým konaním kandidát a musí odporučiť príslušný výbor ministrovi človeka na prezidenta policajného zboru. Keďže vtedy vyhral Kovažík, ale Kovažík potom musel odísť, lebo bol obvinený zo zneužívania právomocí verejného činiteľa,
A bolo jasné, že Hamran nikdy neprejde cez príslušný výbor, no tak bol zmenený zákon. A zrazu bolo povedané, že stačí, keď pána Hamrana vypočujú vo výbore a potom mu môže priamo menovať minister za prezidenta policajného zboru. Tak sa, dámy a páni, aj stalo. Tak mi teda prosím vás vysvetlite, čo to bol za kandidát ten Hamran, keď kvôli nemu bolo treba meniť zákon, keď ho nechcel výbor príslušný odporučiť za prezidenta policajného zboru. No odpoveď je jednoduchá. Vedeli, že Mikulcovi bude Hamran slúžiť tak, ako len slúžiť môže. Možno takisto, ako slúžil predtým prezident policajného zboru pán Kovažik. Toto je hra, o ktorej sme hovorili od samého začiatku. Lipšic, Čaputová, Matovič. Za každú cenu udržať mašinériu Národnej kriminálnej agentúry a mašinériu Úradu špeciálnej prokuratúry, aby mohli prenasledovať opozíciu a vplývať na výsledky parlamentných volieb. A ja budem teraz veľmi konkrétny, dámy a páni, ak dovolíte. My sa nielenže bojíme samotného 30. septembra, že môže dôjsť pri týchto ľuďoch k manipuláciám. Ale nie je manipuláciou, dámy a páni, že včera bolo doručené uznesenie o vznesení obvinenia poslancovi Národnej rady za Smer rodina Martinovi Borgulovi. Jasné, že to je manipulácia, pretože už niekto ráta s tým, že to oslabí v nejakej situácii Smer rodina a že tieto percentá napríklad získa Progresívne Slovensko. Prečo Martina Borgulu neobvinili 1. októbra? Prečo to musí byť teraz, 2 mesiace pred parlamentnými voľbami? A prečo za tých okolností, o ktorých všetci dobre viete, že Martin Borgula nič neurobil? Najprv bol poškodený a keď sa hlasovalo v parlamente, či pôjdem do väzby alebo nepôjdem, tak urobili z neho do týždňa obvineného. Potom bolo celé obvinenie zrušené. Samotným generálnym prokurátorom neexistovali žiadne dôkazy, nebolo nič. A teraz zrazu to isté, len prepísali dátum a hodili to naspäť, aby ovplyvňovali voľby na Slovensku. Druhá vec, útok na predstaviteľov ministerstva školstva z roku 2016 a 2020. Prečo je teraz treba oslabovať Slovenskú národnú stranu? Pretože má viacej ako 5% prieskumov a že je šanca, že pôjde do parlamentu po parlamentných voľbách? Dámy a páni, o nič iné tu nejde. Ivan Šimko začal vidieť špinavé praktiky. Čo je na tom, že Ivan Šimko sa pýtal prezidenta policajného zboru? Pán prezident, ráno ste urobili brutálny zásah. Povykopávali ste dvere, pobrali ste ľudí, urobili ste domové prehliadky, už sme sa tešili, že budú plné väznice ľudí a večer ste všetkých pustili. Čo ste tam robili? A dnes ide rozprávať Hamran, že on teda samozrejme to považuje za zasahovanie do živého spisu. Pán Hamran, váš minister Mikules, ktorému ste slúžili, si priamo pýtal od každého prezidenta policajného zboru informácie o živých spisoch a vy ste mu ich dávali. Vy ste posledný, pán Hamran, ktorý máte právo tu hovoriť o tom, že či niekto mal alebo nemal prístup do živých spisov. Za týchto okolností, dámy a páni, odstránili Šimka, lebo zavadzal. Šimko začal vidieť špinavosti. A oni dobre vedeli, že toho obvineného Ďurku Znaky musia posadiť na úrad inšpekčnej služby, aby kontroloval stíhanie Čurilovcov. Oni dobre vedeli, že musia zachrániť Hamrana, oni dobre vedeli, že musia zachrániť Lipšica. To je celá hra, ktorá tu bola. Prezidentka organizuje spoločne s Lipšicom likvidáciu opozície a ovplyvňuje voľby do 30. septembra. To je naše videnie sveta. Za týchto okolností sme navrhli, dámy a páni, aby dnes bola schôdza mimoriadna, pretože ak bol odvolaný Šimko, 1000-krát mal byť odvolaný Hamran, 1500-krát mal byť odvolaný Hamran a 2000-krát mal byť odvolaný riaditeľ úradu inšpekčnej služby pán Juhás, ktorý zobral k sebe obvineného Ďurku. No to som v živote nevidel. Obvinený Ďurka bude sám seba stíhať, vyšetrovať, kontrolovať, možno si uloží sám aj trest, možno sa aj sám oslobodí spod tohto obvinenia. My sme prišli s návrhom na uznesenie pre pána Odora, aby okamžite z pozície, že je dnes aj poverený, dočasne poverený riadením ministerstva vnútra, aby odvolal okamžite prezidenta policajného zboru, lebo tak si nachystali zákon, tak ho majú, môže to urobiť okamžite a súčasne aby dal návrh do vlády, lebo v prípade úradu inšpekčnej služby tu rozhoduje vláda Slovenskej republiky. Zase, ako vidíte, veľa rečí, celá politická scéna s vynikom Matoviča hovorí, že čo to s tým preboha Šimkom dorobili, všetci tvrdia, aká to je špinavosť, aká to je vulgárnosť a prídete na schôdzu Národnej rady, sedí tu 100 poslancov a 56 sa zaprezentuje na schôdzi Národnej rady. Takže o čo teda hráme? Niečo hovoríme médiám a keď príde realita v parlamente, tak sa správame úplne inak. Smer je dôsledná, razantná opozičná politická strana. A nebudeme si dávať servítky pred ústa pred týmito špinavosťami a vulgárnosťami. Áno, dámy a páni, zabudnite na to, že toto je demokratická krajina. Toto je policajný štát.
Čaputová s Lipšicom a s Matovičom naďalej organizujú perzekúcie opozície a idú ovplyvňovať priebeh volieb nielen toho 30. septembra, ale už od teraz až do toho 30. septembra takými podujatiami, ako bol Martin Borgula, ako bol útok na pracovníkov ministerstva školstva, a čakajme, čo všetko ešte príde v najbližších dňoch a týždňoch. To bol dôvod, pre ktorý sme dali návrh na zvolanie ďalšej schôdze, a ak bude treba, dámy a páni, budeme v týchto iniciatívach pokračovať, pretože my sa nebudeme nemo pozerať na svinstva a zločiny, ktoré sú tu páchané v priamom prenose. To je náš postoj k dvom schôdzam. Ešte raz pôjdeme teraz hlasovať, prezentovať sa, a potom sa stretneme zajtra ráno o 9. Hoci je to netradičný deň, ale považujem to za správne rozhodnutie predsedu Národnej rady, že keď sú poslanci tu koncentrovaní v Bratislave, aby sme tu opakované hlasovanie urobili hneď na nasledujúci deň. Ďakujem pekne. Otázky? Dobrý deň, Rado Antoni, televízia. Hovorí sa o ďalších mimoriadkách, napríklad o pediatroch, takže aký je postoj Smeru, bude iniciovať alebo podporiť takúto schôdzu? Pán redaktor, ja sa pýtam inak. Ja som hovoril s pánom Odorom opakovania, povedal som, pán Odor, ide schôdza Národnej rady, mimoriadna schôdza, ideme zvolať poslancov Národnej rady. Predložíte na túto mimoriadnu schôdzu pediatrov? Viete, čo mi povedal? Že nemajú nič pripravené a že idú na dovolenky. A teraz vy sa ma pýtate, že oni budú chcieť nejakú mimoriadnu schôdzu, kedy, keď sa vrátia z dovolenie, akože na čo čakáme? Preto ja neviem, čo sa bude diať alebo nebude diať, ale my máme jednoducho postoj k schôdzam taký, že snažíme sa mať disciplinovaný klub, maximálny počet ľudí sa bude schôdzi samozrejme zúčastňovať, keď k tomu príde, ale znovu tú otázku kladiem. Čo za hry zase ten Odor hral? Veď mal reálnu ponuku. Pán predseda vlády, je schôdza mimoriadna. Chcete, aby sa vám tam zaradili bod pediatri? Ste pripravení predložiť návrh zákona v skrátenom konaní? Povedal, že nemajú nič pripravené a že idú na 2 týždňa na dovolenku. A teraz sa ma pýtate, že či prídeme na mimoriadnu schôdzu. No asi prídeme, ale čo to je za prístup vlády Slovenskej republiky? Ešte nejaké otázky? Ďakujem pekne. Ďakujem.